Thank you.
Thank you.
Druhá komorová nahrieva Matovým Žilina a zároveň druhá karta hráč číslo 8 Žilka Mariana. Thank you.
Začala posledná minúta prvého polčasu. Oddychový čas ako spinnerov. Končí nám prvý polčas 5. kola penáltového extra. Thank you.
Čas 22:06. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Čtvrtý akumulovaný chlap, aby to živeno. Thank you.
Thank you.